Padlo úvodné buly zápasu medzi Švédskom a Francúzskom. Pre Švédov je to predposledné vystúpenie na tohtoročných majstrovstvách sveta v rámci skupinovej fázy. A Francúzi sa mohli už vrátiť do útočného pásma. Vypratali ho pre potreby zrušenia offside-u. To je Raymond. Raymond to vyskúšal a dokázal prestreliť brániaceho Baptista Bruša a aj brankára Papillona. Švédsko vedie 1-0. Výborná strela. S dvomi prvotretinovými faulami. Nič sa na to nezmenilo ani po tomto tvrdšom súboji pri Mantinelli. A Francúzi sa dostali do sľubnej príležitosti a prekonávajú brankára Hershona. Výborná Bertrandová orientácia. Dokázal sa zvrtnúť tesne okolo brániaceho Heda. Dosledoval ten púk. Povedzme si, že Hedo... Dostal spätnú prihrávku od Raymonda a následne trieli vpred. Slovená hokejka hrala trošku proti Švédom, ale tí ostanú v pásme. Hedman. Hedman to dokázal roztiahnuť a Karlsson. A Erik Karlsson napriahol a prestrelil Papillona. Švédsko vedie 2-1. Ono týmu sa v podstate až tak nemusí dariť. Naozaj to nebola dobrá presilová hra v podaní Švédov, ale jednoducho je tam takáto obrovská nastrelenie, ktoré ešte dokážu Francúzi cez GBH zachytiť, ale nie už vrátiť naspäť do útočného pásma a Švédi spečatia svoje víťazstvo gólom do prázdnej bránky. Už čisto šprinterský súboj. Sklamaní Francúzi z ich pohľadu rozhodne dnes neodohrali zlý zápas. Trápili Švédov, hrali s nimi vyrovnanú partiu, ale na konci toho všetkého je to pre nich ďalšia prehra a to pomerom 1-3.